Pripravila zemiakového šalátu v Norsku. A mám také... Dievčatá pomáhajú vzorne. Bojov. Bojov. Lilien tančuje v letnom vánku. Simona žiari ako hviezdy v spánku. Sú ako obrazy malované s nami. Nech svet zastane, sme tu sami. Množstve dievčatá, krásne jak sen. Lilien, Simona, celý deň. Buono, che orribile. Blízko aj preč. Nádherné dievčatá, bez rečí nič. Ale bude sa snažiť. Lilien má úsmev, čo horí láme. Ale aj tak nestíha. Simona má Ježiško, čomu pošle benzín do tanku? Toho roku. Neviem, viete, tam prešlo. ich smiech je melódia, čo vietor nesie. Kým noc nepadne, Modelka z včera. srdci sa vtesie. Norské dievčatá, krásne jak sen. Pojď dozadu, pojď dozadu. Simona, Jdu tu. Ček. norské dievčatá, blízko aj preč. Nádherné dievčatá, bez rečí nič. Hory spievajú, keď oni kráčajú. Rieky tancujú, keď sa usmievajú. Krása je jazyk, čo všetci rozumejú. Lilien, Simona, vždy v srdci pretrvajú. Norské dievčatá, Ten pak je krásne jak na sen. baleně a ten je... Lilien, Simona, celý deň. Sme nedokončili. Norské dievčatá, blízko aj preč. Nádherné dievčatá, bez rečí lieč. Vianočnú fotku. Koledu. Čarzadek. Galibo. Gali. Dačo vianočné, pekné. Tiež sa na večeru, Lili? Ano. Na čo sa najväčšie ešte na kapusničku alebo na rybku a so šalatou? Ukáž, ako si pekne oblečená. Vianočne. Boha, alebo láska, alebo A tak opustím celý ten. chcel by som sa poďakovať hlavne za rodinu našu. Za rodinu, za lásku a za dôveru a som šťastný, že sme spolu. Ďakujem Pánu Bohu a hlavne za svoju manželku. Šťastné a veselé. Šťastné a Šťastné a veselé. A tak najprv... Sú Takže tradície, oblátky ktoré som chcel, aby sme v Norsku. dodržiavali. Mne najprv. Tak my sme šli tak. Nie. Mne najprv chcem. Od najmladšieho, aby si bola zdravá, sladká, ako si bola to teraz.
A daj normalne denko, Kapusnička. lebo to sa krúti, vieš. A horúce? Papi, potem sa umieš. A jabłeczko? Ja możesz to tak, nie? Tak sa kraja. Gwiezdiczka, veľmi dobre. Jej. Dobrú. Ale ešte sa musíme pochotiť pri stromčeku s darčekmi. No však. Čo, ktorý prvý rozbáliš si mi? Tento rozbavný. LAS? Áno. A čo myslíte, čo tam bude? Nintendo. Tam? Tam to by bolo moc maličké Nintendo, nemyslíte si? Nie. Nie? To Lilica mi vyrobila. toaletná rolka papierko. Nie, ale to mal byť Mikuláš. Ja, to má byť Mikuláš. Si zle rozbalila. To? To je také, že si môj skúši. A to je nič. Simonka, A toto je tak. ďakujem veľmi tak- pekne. Ďakujem. Však Simonka balila s mamou. To budú asi... Toto sú tie najlepšie Vianoce. Ten s jeleňom a... Ale ja som len... Dobre, takže